Dobrý deň. Pozdravujem vás. Buď vítan. Und hello. Čaute. No, tož. Jak, co to je, ako je to spoždení? Jaké spoždení? 19.30 nabehol stream live, halo. 19.30 nabehol obraz. Jako. To, že je to obraz z intra, kedy prebieha tzv. Vábenie obecenstva na následujúce živé vysielanie. To je stále v rámci dohodnutých pravidiel toho, že teda akože 19 to začal. Neprepísal som si FPSK, mám tam 75, už som si to dneska všimol. A takže tie som si neprepísal. Hovorím si, že mohol som si ich prepísať, že? Ale čakal som skôr nejaký micropatch na ten bordel, čo porobili, pretože ráno mi to ostávali fakt akože lode mi stále písalo v bitve a som bol úplne nešťastný z toho. Takže celé zle. Áno, Burgiňa má 3x4. Dobre, tak pán Stratos hovorí, nech si to prepíšem, ja sa na to asi vykadím aktuálne. Na to prepisovanie, pretože čakám nejakú, neviem, či bude do nej nejaký minipatch ako oprava alebo nie. Ja som práve že skúšal, už po tom, čo mi Slož napísal na Facebooku niekedy po obede o nejakej 5, že na ten môj oficiálny kanálik mi tam napísal, že teda aktuálne hrá a všetko je v poriadku, tak som to vyskúšal sa vrátiť naspäť a vrátilo mi to aj lode, keď si všimnete, tak mám aj Smalanda samozrejme, Smalandu, že v mojom prístave, takže oficiálne tady i Svaland, jo. Takže takoj. Skúsil som, došiel som, zahral som, výsledky vidíte tu. Toto boli dneska rankedy. To čo aktuálne sleduješ, tak toto sú rankedy. Dobre, ja to zviem trošku po ten chat, aby to bolo vidno celé. Ráno som 9.40 za pol lode, Burgiňa ostala v bitke po prehre. Kreml vyhral, ostal v bitke po prehre. O 11.00 Conqueror. Hodinu na to Montana. To som vypol, večer som skúsil už po tom, čo Slež napísal Montanu, dvakrát Burgiňu. Takže tie už sa vrátili z bitky, medzi tým sa povracali tie lode z rána, ale ako po dnešných rankedoch koniec za Ament má úplne vymalované. Došiel nový update, došli tie novinky, čo sme sa tešili, že prerobia IFHčka, tá celá tabuľka, aké sú zmeny, aké sú šielnosti, tá je zverejnená, takže to asi komentovať nepôjdeme po jednotlivých lodiach. Vo všeobecnosti už tie IFHčka nesú tzv. Must have skill na lode, na niektoré, na ktoré úplne že boli, takže dá sa to hrať už aj bez nich. Čož v podstate dáva tým ľuďom väčšiu šancu, že si môžu kapitána preskillovať nejak inak, keďže budú mať 4 voľné body. A niektoré križničky podostávali lepšie pancerovanie a podobné srandy. Na niektorých bitevkách sa to zhoršilo, prípadne mierenie alebo disperzia, napríklad Kreml. Čož teda je veľká škoda, pretože z Kremla už robia fakt šalát. Ale čo už. No a tak no. Noviniek celkom. Nové DDčka, nová lajna, dá sa k tomu dostať, dá sa dostať cez nariadenia, zasa získať európske kontajnery, získať misie, tentokrát sa dajú získať kontiky sa dajú získať tak, že budete môcť mať DDčko dokonca až po 9. úroveň, takže nie len 5 až 8 ako doteraz, ale už je to 5 až 9. Tento Smalan, táto desina je prémiové DDčko, alebo respektíve lod za zdroje, hej, za 2 milióny fričiek. 10. úroveň sa volá Haaland, ako Halleluja, takže ten ešte nie, ten dojde v ďalšom peči, takisto v ďalšom peči alebo v ďalšom update 0.9.3 by mal byť celý ten strom sprístupnený na normálne skúmanie, to znamená aktuálne, kto bude mať šťastie, zase si nájde nejaké tie šialené žetoníky a kraviny, čiže to tam všetko je, tak automaticky si bude môcť ďaká tým žetoníkom túto porobiť, tu je to tie európske žetónia, môžete si potom pootvárať samozrejme lodičky, hej, zasa s tým, jak stoja. 200 stojí 5k, 1000 žetónov stojí Östergötland na devine. Nezabúdajte, zatiaľ tie lode budú pôsobiť ako polopremiové, hej, to znamená, že budete len zberať XP a aj napriek tomu, že by ste mali 9, tak nemôžete ísť ešte na 10, pretože 10 ešte nie je sprístupnená, takže na to si to bude treba jeden patch určite počkať, jo.
Takže tak, a máme tu balíček rovno. Tak. Za krásnych 1000 dublonov, je to krásne. Takže takoj. Dobre, ja rovno hovorím, že zasa odporúčam, aby ľudia nemíňali dublony na to. Toto je čistá kravina míňať dublony, ako fakt, reálne. Ako minúť dublony za niečo, čo si o mesiac vyskúmaš, je úplná blbosť. Takže to by som asi nekupoval, touto cestou by som nešiel. Asi by som fakt buď to hral, alebo niečo také, takže... Takže určite, nekupovať určite dublony. Kto ešte potrebuje minúť nejaké posledné žetony z britského náborníctva, keď mu niečo ostalo, tak ešte má šancu. Lodi za zdroje, tam tuším, nepribudli. Za dublony, neviem, či nám pribudla nejaká. A to veľmi nevidím, tým, že ja tam mám všetky tí vole, tak mne tam nezobrazí aktuálne nejakú novú loď, ktorá by tam bola. Takže bohužiaľ, toto vám nepoviem. Stále sa ešte dá kúpiť samozrejme aj Salem, teda pardon, Smolensk a Žambard. To sme si povedali, že toto máte ešte na tieto loďky, máte mesiac. Čože celkom škoda, že Wargaming na to neupozorňuje priamo v tej zbrojnici, že by hore nebol taký maličký odpočet toho, že by to hráčom dávalo rovno vedieť, že tieto lode tu ešte budú nejakú chvíľu. To isté sa týka samozrejme lodí, ktoré neboli veľmi kupované za uhlie a teda pár za ocel, to je Black Flint, Don Strašimi. A ešte niečo tam bolo, teraz neviem spomenúť, čo je tá štvrtá sranda. Ale tie neboli veľmi kupované, lebo stáli práve ocel a ľudia do toho nechceli investovať za ocel, takže tieto lode budú len odobraté na chvíľu, hej. Za 100 raz hovorím, toto bude len odobraté na chvíľu a vráti sa to o nejakých 6 mesiacov a bude to už za uhlie. Preto sa to sťahuje, aby sa tam prerobila cenovka na uhlie. Tiež neviem, prečo to sťahuje na tak strašne dlho. Ale budiš. Smolensk a Žambard, tieto dve lode zmiznú úplne celkovo, hej. Tieto dve lode budú úplne vyradené. Tí, čo ich majú hre, tak tým ostanú. Tí, čo ich náhodou doteraz nemali, tak už ich... Máte na tom posledný mesiac, aby ste si ich nejakým spôsobom zadovážili, potom už ich nezískate. Maximálne v nejakom kontiku, že vám padnú, ale ako normálne sa k tým nedostanete. Ani cez premium shop. No, tak. Toľko info, neviem, či chceme zase prejsť nejaké všetky tie informácie, samozrejme opakujem to pri každom peči. Pokiaľ sa pozriete priamo na novinky, priamo v hre, nemusíte chodiť nikam inám, keď si odmyslíte nové misie, ktoré aktuálne vždy sú, ktoré môžete si každý deň ako keby splniť tú misiu a že môžete získať nové permakama na lode a všetko to, čo sa dá v tom danom peči spraviť. Je to priamo vypísané pod noh, kedy je to rátané. O to si viete samozrejme odrátať aj to, kedy je plánovaný ďalší patch. To znamená, niekedy po 9.4. je plánovaný ďalší patch. Tak vždy v tom hlavnom newse, alebo v tej hlavnej správe, kedy sa to týka práve aktualizácie aktuálnej, tak si to treba vždy nakliknúť. A nie len informácie, ktoré sú samozrejme vo videu s dášenkom, na ktorú sa dá veľce pekne pozerať. A všetky zmeny sú aktuálne napísané vždy hore. Ale vždy upozorňujem na to, že tie najpodstatnejšie zmeny, ktoré sa týkajú, že aj klanová rvačka dojde a postupné veci sú dole. A samozrejme, tabuľka zmien mechanice probíjení, to je práve to, čo hovorím. To sú tie práve schopnosti jevheček. Treba si to vždy pozrieť, preto to nechcem komentovať, lebo je to toho veľa. Takisto tabuľka zmien pancierovej ochrany, to sa týka práve tých krížnikov, ktoré dostávajú lepšie panciery na palubách a podobne. Takže to je tam. A plus najväčšie tie zmeny a ten celý zbytok je práve tu vždy dole, hej. Zmeny ve vyvážení hry, to znamená veci, ktoré sa zmenia nejaká priebojnosť, tu sa mení nejaké práve tie veci na tých loďach, ktoré sú tie možno podstatné pre vás. To znamená Sinop dostávašu disperziu zasa, hej, Kremlin horšia disperzia, Atlanta má rýchlejší reload, Flynn má rýchlejší reload, hej, a podobne. Rad radom sú tu všetky lode, ktoré sú zmenené, Gearing rýchlejšie nabíjanie torpéd, áno, smutné 2 sekundy. Ale je to tak, hej, to znamená rád radom tie zmeny, treba to vždy dočítať celé až dole. To znamená, čo tam všetko je. Plus vizuálne, technické zdokonalenie, to sú veci, ktoré v podstate sa pridávajú. Alebo sa v podstate uberajú, aktuálne sa stále hrajú s tými novými svetelkami alebo lepším zobrazením prístavov a podobné srandy, takže... Bohužiaľ, takisto, čo sa pridáva, hej. Zmeny obsahu, že budú pridané práve lode, to som vám spomínal, to viete. Budú pridané nové lode na testovanie, toto je celý strom alebo rozdelenie stromu bruských krížnikov ťažkých, to znamená to bude stále, bude to rozdelené zase na ľahké a ťažké krížniky, takisto ako boli rozdelení Američania. Aktuálne sa v hre nachádzajú ťažké krížniky, takže pribudnú ľahké krížniky, to je práve aj dôvod, prečo odchádza vlastne Smolensk.
pretože de facto dostanete celú lineu novú so Smolenskami. Bude to od tier 8 až po tier 10. Bude nahradená aj Moskva, takisto bude nahradený Kirov. Takže z tej línie, ktoré aktuálne ostávajú, tu je to samozrejme aj dole napísané, takisto, že Donsko nepotrebuje, tuším, ďalší trup a podobne, takže... Jo? A takéto strandy, úplne posledné tie zmeny sú vždy napísané dole, nejaké textúry, kravinky a podobné veci. Je to vždy strašne veľa, preto keď sa vždy niekto diví, že pre niekoho pribudli povedzme, že dve lode, tri lode nové a že prečo to má niekoľko gigabajtov, tak práve tieto všetky veci si treba vždy dole prečítať, že čo všetko sa fyzicky zmenilo v tej hre a čo všetko sa fyzicky v tej hre mení pri tom ďalšom update a pri tom ďalšom patchi, takže je to strašne veľa. Vždy čo dojde do toho patchu, ja sa to vždy snažím komentovať postupne popri hraní a podobne, aby sme fakt nestravili brutálne veľa času, lebo toto keby som prechádzal rád radom a vysvetloval každú vetu a podobne, tak je to strašne strašne moc. Dobre? Takže toto sa mení, v podstate kto bude mať šťastie, bude hrať, tak môže dostať nejaké dedečka už vopred. Takže to je to najpodstatnejšia správa teraz a to sme na EV Headcheck samozrejme. Čo sa týka Smalanda a ceny 2 milióny fričiek, ja už som to hovoril aj na Facebooku a podobne. Ja si nemyslím, že táto loď má hodnotu 2 miliónov free expo, to z tej zelené strany napravo hore. Ja si mu dostal ako kontribútor, je to taká novinka od Wargamingu, že už to zase nemusíme ani my kupovať, nám to rovno pichnú, takže díky moc. Takže je to celkom milé. Od nich. Lebo ja by som si určite teda nekúpil za 2 milióny. Ja som na to robil aj video. Je na YouTube, samozrejme, môžeme tým dneska aj zahrať. Môžeme si to ukázať, môžeme sa pokúsiť, možno splniť nejakú srandu. Ja som tie európske ľudičky testoval, takže pre mňa to nie je nič ako keby nové, čo tam aktuálne dojde, ale... sú také, no. Sú také, však... Tak ty čo chodia na streamy, vedia, ako som s tým hral. Alebo ako sa s tým celkovo hralo. Teraz to zistíte proste sami. Áno, takisto je kód, Carlos vám napísal, to je oficiálny kód z oficiálneho streamu Wargamingu. Takže assembly required, kto napíše aktuálne získa niečo. A ešte ja som ho nezadal, popravde. Takže rovno si ho môžem ísť zadať a rovno si môžeme pozrieť, že čo ten kód reálne dáva. Tak ja to tu len rovno pichnem. A hneď si povieme. Tak, kde to máme? Tu máme. Premium Shop, pretože tu sa zadávajú kódy, tu je uplatniť kód Wargaming, Assembly Required, tak, ďakujeme vám, kód byl uplatnen, tak, počkáme do prístavu a zistíme, čo nám to práve narvalo, čo nám nabehne a nenabehne, nič, no jo, takže tým pádom, keď nabehlo nič, tým pádom misia? Čo píšete? Misiu. Dostali sme osobní misi. Dobre. Tak, kúkneme, výzvy žiadne. Bojové mise Svenska. Svenska Marín. Víci výzvy Versters. Smaland. Na Smalanda! Nehovor. 10x európska kamufláž. Európska kamufláž. Osobní úkoly. Bojujte s nami první týden. Tak toto sme dostali. Túto misiu dáva ten kódik. Osobní bojová mise. Dostanete na konci kontejner európsky a dostávate popri tom v prvej fáze kredity, v druhej kredity, v tretej kredity, štvrtá kredity, piatá kredity. Pekne. Získate 1200. Náhodné nebo hodnocené. Tak hodnocenú hrať nebudeme. Nikdy. Už. Nikdy. Tak dáme si náhodnú. A tak. No a možno pôjdeme toho Smalanda možno. Pôjde sa Smaland zasahí torped. 30x trafenie torped. Tam je európska kamufláž. 60 stuch zapalil. No lol. To bude hodne vtipné. No dobre. Skúsime zobrať, dokončite 5 bojových misií a na Smalanda a Halanda dojde permakamo, tak to je hodne milé. Jako popravde to som nečakal, ale toto je veľmi dobre, pretože Smaland je síce ako keby, ja to hovorím polopremiové dedečko, aby to bolo ľahšie pochopiteľné, že je to loď za zdroje, ale to má samozrejme v sebe permanentnú kamufláž.
Ale že dostaneš permanentnú kamufláž na desiatkový Haaland, ako, tak toho by som asi odporúčal všetkým. V podstate nejak sa k tomu, ale zase je pravda, že musíte sa dopracovať vlastne k všetkým lodiam. To znamená, musíte mať všetkých 5 pootváraných. Koniec platnosti 9.4. No, neviem, akým spôsobom sa k tomu dopracujete. Ale je to možno taký bait trošku, že vyhodiť von dublony. Každopádne, keby vám chýbala teraz nejakých 40, povedzme, žetónov na nejakú devinu a za 1000 dublonov to kúpite, aby ste mohli mať potom perma kamona Haalanda, tak sa to oplatí, pretože perma kamufláž vám z 10-kovej lode robí v podstate fakt dobrú lode na kredity na všetko. Tak uvidíme, koľko ľudí. Už viem, že dneska ráno som dal prvú bitku. Fakt, prvá bitka ráno, čo bola s tou Burgiňou, ten ranked na 9.43, tak proti mne bol už Smaland. A viem, že ten človek nebol kontribútor, takže určite nedostal od Wargamingu, jak ja, tak ako niekto už mal 2 milióny fričiek pripravených hneď na to z rána. Ja rozumiem tomu, že ľudia strašne chcú tie lode proste nové, a keď nemá s tými fričkami čo robiť, alebo s voľnými expami, tak sú strašne radi za akúkoľvek vlastne zmenu, ktorá dojde. Takže... Tak. Tu sme dávali úpravu hlavní výzbroje, pokiaľ si pamätám. To by malo byť posilenie radaru, to mi ostalo, to som kúpoval vtedy špeciálny modul. A tuto hráme na torpéda, keďže vlastne tu máme super, super dobré rýchle torpéda. Oni majú samozrejme strašne malý damage, 10700 maximálne poškodenie torpéda. Pokiaľ si dobre spomínam z tých testov, tak väčšinou mi to tam dávalo za 6-7 tisíc na torpédo. Takže ako není to úplne že od veci, ale to je torpéda v základe do 80. Dosah 12, doba nabíjania je 100, ale to je základ, to znamená, to je mimo skillov kapitána, mimo skillov lodi, takže tým pádom to ešte znižíme, tak určite posilujeme práve úpravu torpedometov. Tuto určite dáme, tu dáme otáčenie, pretože rozjazd dopredu zadu ti netreba, ty nebudeš smoku, ty ho nemáš. Čau ti ľudia, pekný večer všetkým, pekný večer, hello. Tu chceš určite spot nižší, alebo najnižší, aký sa len dá. A do posledného modulu tým, že začínaš reload na 1,7 sekundy. Tak toto bola vždy otázka, ktorú sme nastavovali v podstate už vtedy. Pretože tvoj dostrel je 11,4. To je to, čo si z tých testov možno pamätáte, alebo z videa na YouTube. A pokiaľ si pamätáte tento v podstate akože údaj, že tie dedečka nemajú v základe veľký dostrel a sú to 120-ky, tak vy máte vždy v tom 6. module na výber všetko možné. A to je napríklad vec, ktorá je dobrá, pretože úprava hlavnej batérie vám spraví z doby nabíjania 1,7, dobu nabíjania 1,4, 1,5 alebo 1, tak nejak, to je minus 12%, to máš dole nejakých 1, koľko, skoro 2 sekundy dole, takže 1,5 s nejakými drobnými. A to znamená, môžete si hodiť základnú dobu nabíjania 1,5, môžete to ešte vyšperkovať o ďalších 10% s tým, že to viete hodiť na základný strelecký výcvik na kapitánovi a tým pádom sa dostanete na 1,4, takže 1,4 sekundy v základný reload, keď mu dáte adrenalin rush, to znamená, pokiaľ vám budú chýbať HPčka, tak to DDčko je schopné v podstate ustrelať akože šialenou rýchlosťou asi všetko. Druhá ale vec je, že pokiaľ dáte aj pokročilý strelecký, tak tým pádom budete mať aj dostrel hlavné batérie. Toto DDčko by sa malo hrať v podstate vďaka tomu radaru ako doslova hunter alebo tzv. Lovec nepriateľských torpedoborcov v smoku a hlavne niekde okolo kepu a podobne. Vy vďaka práve tomu radaru, ktorý trvá vďaka modulu aj 24, teda už 24 sekúnd vďaka modulu, lebo v základe trvá len 20. Ja som tam dal samozrejme ten modul na radar predĺžený. Tak vy vďaka práve tomuto, že nemáte na výber smoke, takže vy ste fakt akože radarový gunboat. Tak vďaka tomuto by ste to ľudičko mali stavať ako gunboat v podstate. Je to ešte otázne, či dáte lepšie zameriavanie, ale v tomto prípade tým, že je to lepší ten torpedomet, vo všeobecnosti ten skill, tak tým pádom ten torpedomet je ideálny. Na tento koniec je práve otázka, že pokiaľ dáte úpravu torpedometov, tak máte tie rýchlejšie torpeda, máte ich ešte rýchlejšie a tuším, teraz si nepamätám presný údaj, koľko sme dostali tie torpeda na úplne minimum. Ale neviem, či to nebolo 79 sekúnd. Mám taký dojem, niečo málo to bolo, tuším minúta 10, alebo koľko to bolo dokopy. To dokázalo dokonca nabíjať tie torpeda. Jako? A tých torped nemáš ako keby veľa, toto má tie dva torpedomety, to má tie zvláštne, že prvý je 5-kový, druhý je 3-kový.
a máte ich len v strede, takže nie po ďalších dvoch stranách, ale takže tak, no uvidíme. Každopádne ja to postavím zase na gumboat, pretože budeme s tým pádom, ideme doslova loviť enemákov, takže ja z toho spravím čistý gumboat. Ja som to tuším aj takýmto spôsobom testoval, mám taký dojem, to znamená vyradenie modulov, určite do posledního, lebo je to DDčko. Teraz práve že, základný strelecký, aby sme dosiahli ešte rýchlejší reload, pokročili strelecký, aby sme mohli strelať ďalej, určite to bude potrebovať najnižší spot. A teraz je práve tá vec, že ideálna kombinácia na tohto je nie torpeda, to znamená, keď to chcete na torpeda, tak idete cez torpeda. Ideálna kombinácia je samozrejme superintendant, pretože heal a plus radar, a pokiaľ vám ostanú tie dva body, tak práve adrenalín. Takže tým pádom akože gumboatík vybavený. Ono tam síce nie sú HPčka. HPčka by možno pomohli a možno toto by sa dalo sundať dole popravde. Ale toto je úplne najrychlejší možný reload, aký máte. A tu máte vďaka tomu ďalší heal navyše. Takže dá sa to prerobiť aj tak, aj tak. Preto hovorím, že toto zrovna tieto DDčka majú. Každopádne reload 1,3. V tomto podaní 1,3 sekundy, jo? Tak, hodíme na to nejaké tie vlajky. Ideme podpalovať, takže podpalovačky. Hodíme na to flooding, hodíme na to antidetonačku. Hodíme posílenie healu, posílenie samozrejme rýchlosti, aby sme trošku menej horli. A poslednú tam dáme rýchlosť načítania spotrebákov, to znamená aj všetky ostatné tie srandy. Ešte tam hodíme náhodou, či sa nedá pozrieť, ale nebude sa dať určite vybrať ako keby kamufláž iný je o tým, pretože na európskych to ešte nefunguje. Európsku kamufláž ako takú ja ešte v prístave nemám, mám taký dojem. Takže tu si asi nepozriem, jak vyzerá. Typ 1, čo je toto? Európska, táto je. Aha, nič moc, okej. Dobre, fajn, hotovo. Tak. Dobre, chalani už písali dôžetu, že vy už ste dostali akože hodnocená bitva, lol. Ježišmaria, zoberiem to normálne na ostrý test do hodnocenky? Budem svinia? Normálne to zoberiem do hodnotenej bitky s tým radarom? Kokos, poď. Poď, normálne poď. Ja som povedal, že už to v živote nikdy nezapnem tú hodnotenku, ale daj. Nech som normálne, nech môžem nadávať ďalšie 3 dni vopred. Aby každé moje druhé slovo bolo vulgárne, pretože ja rád vulgárne slova. Tak. Lietadlovka tu není. Hello. Za akou testovačkou Smalando je oficiálne v hre? Smalando je normálne v hre, ne? Haló. Marty. No. The EEDD. The best. Otázka. Je dobré európske DDčko? Najlepšie. Odpoveď. Dúfam, že rovno teraz kričím: MAMI, ja potrebujem tú tvoju kreditku, lebo jaj. Anti DD or torpedo? DD. Tak. Pekne. No. Budem tu mať normálne ostrý test, pretože proti mne je doslova Hargumo, ktoré ma rozžere, a Daring. Čož sú v podstate doslova gumboaty, šialené gumboaty. Dobre. Tak to môže byť hodne vtipné, oni majú radar na... No, teoreticky môže byť Minotaur s radarom. Väčšinou sa fakt Minotaur už v tejto, alebo respektíve na ranke dohráva práve s radarom. Takže tu je fakt teoretický radar. A majú Yoshino, to bude dlho torpeda, to mi až tak nevadí. My bohužiaľ radar nemáme žiadny, máme ZAO a Smolenska. Takže je to celkom vtipné. Tak dobre. Naše torpeda, klasika 100 sekúnd, takže tam sme nemenili nič. Dokonca sme ich ani len nezrýchlovali. Vieme, že to má 12 kilometrový dostrel. Tie torpeda, takže to nebudeme riešiť.
Ja nejdem do toho pravého kepu, hej. Respektíve do toho, pre ten pravý bonus, tam ide Smolensk. Ja sa pokúsim práve s tým radarom tu niekde niečo spotnúť, ja si ešte rýchlo zapnem kruh na radar. Vidím, že ho nemám aktívny, tak ten si ešte zapnem. Môj spot je 6-1, čož teda mohol by byť povedzme aj lepší. Európske DDčka, pokiaľ si pamätáte testy, tak oni mali obrovskú výhodu v tom, že oni to vypúšťanie mali také, že veľmi, veľmi pri sebe idú tie torpeda. Čož je úplne super. Tak. 1,3 sekundy, myslím, že nebude čakať nikto. Každopádne máte len dve delička. Je to to isté, kto má náhodou Freeslanda, tak je to veľmi, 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 alebo úplne, úplne rovnaký de facto gameplay s tým DDčkom. Až na to, že sa nezavrete do smoku. Berte to tak, ako že ste permanentne vonku a permanentne v podstate budete strieľať. Nechcem sa nechať odhaliť v tejto chvíli. Takže... Tie torpeda majú len 10 000 damage. Takže... Gekačko mi tu točí, čož není úplne super. Ja si počkám, teraz trošku. Uvidíme, čo sa udeje. Trošku zájdem. Bolo vidno minotára, že na opačnej strane mapy. Vidím, že je tam smoke. No, možno začnem obsypávať to gekačko za chvíľku. Gekačko sa mi totálne vytočilo. Je pravda, že tie torpeda majú celkom slušný spot. Takže bohužiaľ. Nové budú za necelých 50 sekúnd, 50 niečo. No podľa mňa má hydro ten typek, preto ide takým spôsobom dopredu. Myslím, že kvôli tomu pušuje, to znamená naše skill ako to bude úplne jasné, či má hydro alebo nie. Môžem ho nachytať spôsobom, že sa postavím takto k ostrovu, v podstate nie je úplne ďaleko, tak aby som ešte utekol. A uvidíme, či má schopne. A tým, že v podstate Hargumo je na opačnej strane, Minotaur je tam, tu je Montana, Yoshino, dokonca je tam aj Daring, no tak tým pádom môžeme na to gekačko normálne začať flusať asi. Á, gekačko sa približuje a vytáča sa, takže to bude hydro. Nebude hydro. Má hydro. My sa tu len vytočíme. Zlatá Montana, ne? Engine boost activated. Jo, teraz by to tá Montana mohla pochytať. Každopádne, ako nebude z toho veľký damage, to už som povedal. Pozri sa. Jedno torpedo, jedno jediné dokonca, ale má flooding. Tak aj napriek, dokonca neviem, či to ale chytilo gekačko. Ja som chcel sice ísť proti DDčkám, ale akože lepšie aktuálne riešime jednu stranu. Ja budem odhalený. Tak, poďme. Nechal som sa hitnúť, idem úplne rovno, pretože chceme nabiť aj adrenalín. Vidíš, to je čistá ochcavačka.
Ono možno tie damage, keď sa človek pozrie na to, že mu to dopadáva na palubu, robí mu to 500, 700, 600 a podobne, ono sa to možno nezdá, že je to možno veľa na hit, ale berte to tak, že ten hit je každých 1, niečo sekundy, hej. A ide to z každého dela, to znamená, on dostáva... Tu mi to trošku ušlo to mierenie, tak to sa domierime. Takže on dostáva permanentne, hej. No, tak náš kremlík si ho ramol. Čož OK, Kreml prežil. Ja si zapnem boost, nechám si to opraviť automaticky. Hej, ako natrefaného damage'u, zapalenia aktívne nejaké máme. Je tam síce len jedno torpedko, ale... Ale je to v podstate, treba to brať tak, že toto dedečko, aspoň na rozdiel povedzme od toho Smolenska a na rozdiel od Frieslanda, ktorý je v hre, aspoň nesedí v smouku. To znamená, že tá obeť, ktorú máte zameranú a chcete po nej páliť, aspoň má nejakú základnú šancu, že teda by akože aspoň môže s vami bojovať, že vás aspoň vidí. Môj maximálny dostal som zabudol len skoro 14 km, dobre? To som ešte zabudol povedať, ja som to zabudol zobrať ešte túto otočku. Tak zoberieme aj túto otočku, určite to tu je posilenie, tuším. Dobíjania spotrebákov, budeme mať trojku. Fajn. Tam je aktívny hore heal. Aj dole aktívny heal, tak by som jeden mohol zobrať. No pôjdeme sa pozrieť na očko. Je tam Daring s Hargumom spoločne, sú vedľa seba, naša Shima stále prežila. Enemacké bitevky, dve mŕtve. Takže tak, ideme na ten nejaký, chcem sa dostať popravde k dedečkám, ideálne by bolo ako 1-1 s tým dedečkom, to sa vám asi v rankede veľmi nestane, to treba povedať otvorene, že tá šanca, že by ten Daring s tým Hargumom teraz odišli od seba preč a že doslova ma tu nehali, že možno si rozdať fight nejakým z nich, je asi fakt minimálna, no Harguma samozrejme akože má nevýhodu voči bitevkám, to dostane plné peny, Tak enemáci nám zabili prvú loď, je to Smolensk, naša Shima písa čo robí. Shima tá je komplet. Hargumo je hore. Tam sa mi neoplatí strelať na Hargumo. Tu si dáme predstavu, jak to funguje na Daringa. Bohužiaľ, je to jak Frieslan, to znamená, dívajte tie obľúčiky, hej. Jako to je... Doslova. A tomu dávam v podstate plus 20, takže... Človek musí normálne odmerať, to znamená jedno kolečko dozadu na tej myši, aby ste to mali ešte v zameriavači. Není to úplne najpríjemnejšie. Rád by som pomohol Gekačkovi s tým Minotárom de facto v tom smoku. Ja som veľmi tie torpeda nepopúšťal, ale môžeme to spraviť teraz. Ja to potom vymyslím nejak veľmi rozumne. Chcel by som zabiť Thunderera. Thunderer sa zdá, že by mohol byť akože ľahšia obeť ako títo chlapci. Skúsime dať, že naširoko torpeda, v mojom prípade, aj keď naširoko v európskom prípade sú aj tak úzke tie torpeda. Skúsime túto takto, Minotaurik mi tam síce zahorel, Shima tam poslala torpeda, čože fajn. Harugumo odišlo preč a ten Daring neviem, či tam smeroval, popravde. Ja jediný problém, čo mám, je práve s tým Minotaurom prípade. Áááá, je tam Daring, tak pozri. Tak ideme na ten radar a ideme na toho Daringa. Je tu v kepe, tak učko, radar, je tam. Ja svietím, pretože mám veľký dostrel. Takže mňa je vidno. Jo. Daring dead.
Čož dobre. Musíme prežiť Minotaura a Thunderera. To som zastavil. Na chvíľku to pomohlo. Mám pustený heal. Jako halo, prečo ešte stále svietím? No neviem, či toto stihnem. Nestihnem. Stihol som len jednu. To podľa mňa bude čakať, toto. Oni tie torpeda sú rýchle, ale majú spod 1,8, pokiaľ sa dobre pamätám. Takže, teraz uvidíš ten damage. A ten bude dobre. Tož, tak. Tak, veľká ráže by tam bola. Není špatná na prvú hru. Či sa, reálna otázka, či sa oplatí kúpiť Smaland, alebo či dojde niečo lepšie? No dojde niečo lepšie, dojde Hayate, ale teda, takto. Malo prísť Hayate, čo je Shimakaze na 10. úrovni, malo to prísť. Má to byť práve z Afrička, nikto nepovedal cenu. A nikto hlavne nevie, kedy príde, pri tomto Hayate bolo oznámené oveľa skôr ako európske dedečka, celá tá lajna. Hayate sa testovalo dávno, to by som musel doslova pozrieť niekde teraz z YouTube, kedy som ho testoval. Kedy mám video z Hayate na YouTube. Ale to, neviem, či to bolo určite v minulom roku a... Marty píše, že Hayate je aktuálne v teste? Fakt? Tak keď je aktuálne v teste, tak tým pádom dojde onedlho, no. Tak v tom prípade, No, tak to bude, tak pokiaľ aktuálne, no tým pádom dostanem ho na test znova. My ju dostávame ako kontribútory o týždeň neskôr po supertesteroch a contesteroch a všetkých týchto. Tak v tom prípade, no, tak to vám poviem. Keď vás baví gamboltovanie a strelanie a flusanie a všetko možné a nevadí vám v podstate tie malé torpeda alebo ten malý damage torped, že tie torpeda máte doslova ako modný doplnok, to je niečo ako tá malá čivava v tej kabelke. Že to je len do počtu na tej lodi. Tak v prípade, tak ten Smaland s tým radarom je fajn. Ten Haaland, ktorý príde o mesiac. Haaland je super na desine, pretože... Well, vždy ja follow, thanks for follow, hello, welcome. Alebo vítaj. Čau. Tak preušil som si do piči vetu teraz. Ten v podstate, ten Haaland je výborný, lebo na Haalande vieš spraviť dokonca torpeda, ktoré letia 91. Mám, alebo ešte rýchlejšie, dokonca naposledy boli ešte rýchlejšie, mám taký dojem, vďaka práve tomu skillu, ktorý je, tak oni sú ešte rýchlejšie. Takže... Ten sa dá hrať veľce šikovne a hlavne má šialene silné Ačka. Čož teda pri všetkých plačúcich dedečkách proti lietadlovkám je hodne veľká výhoda. To je v pohode, hej? Áno, 95 uzlov. Hej, môže byť, hej. Hej, takže to je obrovitanská výhoda. Ale Haaland je reálne bude vyskúmateľná loď, hej? To znamená, on je to isté, čo Smaland, len má... O 0,2 sekundy tuším horší reload, ale torpeda nemá len 12 mach až na 15 km. A tak. Inak ja som dneska už mal super kontík. Prvé čo som došiel do hry, potom jak to dneska ráno padalo a nevracali sa ľudia, tak som došiel teraz po obede a rovno som dostal super kontík. Bolo tam 25 leviatanov. Takže ono už asi ďalšie nebude, to by bolo 2 za deň, to už dávno nebolo. No jedno je. Lapland? Pane Bože, ty čo sa vymýšľajú? No ja sa musím, ja mám hodnotenku hodenú, tak vidíš, tak ja skúsim náhodnú, ale nedali mi nové lode, to viem určite. Dobre, to isté je v tých novinkách je napísané, čo všetko dojde na testovanie, takže schválne hoši, vy sa dohadujete, čo vy máte už na teste nahodené. Ja vám poviem, čo tam teda dojde. Ja vám to poviem, keď otvorím ten správny
přídavky změny obsahu, tak tuto je. Na testovanie. No, aha. Tak není to tam napísané, to sú sevinie. Tu sú napísané len tí Rusy. A vy mi hovoríte, že do testu máte nahodenú... Ale Orkan je osmička, Halanda Orkan, Orkan som testoval. Orkan je osmička, to bude, neviem či to bude nejaká premiovka alebo jaká sranda. Asi áno, väčšina osmičky sú rovno premiové lode. A Halland je desina, ktorá pôjde normálne v strome. Lapland som v živote nevidel a nepočul. Neviem, ako 3 dedečka desinové v jednom národe, to je pekné, keď to rovno jebnú. Neviem, čo to je, uvidíme. Vraj testujete ešte do tohto celého aj Hayate, tak to je hodne zaujímavé. A to ešte mám stále v pamäti Yashimu z posledného testu, čo v podstate ju vypli včera. My ju naučite vypli tú Yashimu, takže celkom vtipné. No, ja som nové lode nedostal, ako vidím na test. My sme tí kontribútori, my sme tá banda ochudobnená. Tak to je milé. Nám nedali. Ne. Nám nedali nič. A čože, dostali sme Smalanda zadara, tak čo budeme kecať? Jej, Lapland je kúpie Smalando, je určená pre technické testovanie. Aha, tak to je halus. Happy Killer, ďakujem za follow, alebo thank you for follow and welcome, hello. Dobre. No tož, tak dáme ešte jednu, ne? A skúsime ešte jednu hodnotenku, až ma to začalo baviť. Je k nej unikátny veliteľ, OK, Ranked Battle. Here I go. Skúsime toto. Pekne. Unikátny veliteľ Ela mu píše Volodia Putin. No, hezky. Jako, asi chceš normálne. Volodia Putin, ty vole. No. Ja mám normálne ešte stále rozkliknutú kurva Tujkeho, som to úplne zabudol. Ten s gearingom došiel na mňa a tečul sa normálne, že ma zabije a nezabije, musí hrať so mnou. Aha. Ľudia, dneska som posielal, Kuna mal na Facebook, len akože v rámci našej skupiny, nedával som to verejne. Dneska som hral Rankedy a oproti venemáckom týmu bol, že Thunderer, Venecia, Smolensk, hovorím, dobre. Prehrali sme. Jako, uhečkovali úplne kurva všetkých. Dobre, hodíme týmto neužitočným pochvalu. Aj Peťovi, aj Nepovi. A ja sa idem rozbehom teda doľava. Nech som niekde v zákryte. Dadende, servus, pekný večer. A uvidíme, čo to bude, až to bude. Shima Daring, myslím, že Shima úplne v pohode, Shimu roztrlám. Tam problém nie je, tam bude problém bacha na toho Stalina akurát 12-kilometrového. My nemáme radar žiadny, máme dva smolensky. Takže to ti vynahradí de facto všetky lode, ktoré ti chýbajú. Tak uvidíme, no, jak to pôjde. Proti nám skúšali na klanovkách tiež, Karol spíše, že hrali proti dedečkám, prehrali. Proti nám skúšali dokonca Chabarovskou zobrať. 7, to bolo ešte v minulej sezóne. A dostali strašne. Jako, hold, keď to nemá práve tú stopnutú penetr... Ani neviem, tie dedečká nemajú šancu veľmi, lebo... Oni nemôžu len torpiť, oni musia strelať, hlavne Chabari, oni to si mysleli, že všetko uhečkujú a... A akože stačilo, keď sme zdali fokus po jednom a to padalo jak muchy. No dobre. Nechcem asi stretnúť kombináciu, že bude Daring za ním Smolensk a Stalin. Títo traja, keď budú vedľa seba, tak to bude hodne zle. Takže to vidieť nechcem. Torpeda mám na 12, čož teda mi dáva dosť dobrý priestor na to, aby som toto pretorpil. Takže to testneme, dáme to naširšie trošku. Toto spomalíme. Daring nemá 12-ky torpeda, ten si nedočiahne. Shima môže, samozrejme. Shima má 2 mody na výber. Takže...
či ma to tu môže šupnúť. Ja musím najprv vidieť lode. A potom sa budeme púšťať v podstate do akékoľvek bitky. Máme gekačko, máme AFK. Veľce príjemné, veľce príjemné. Nikto im ešte nezobral ten heal a my stále nevidíme nepriateľa. A dokonca Gearing ho nevidí. Je to možné, ty vole? Že animáka nie je vidno na opačnej strane mapy? No pekne, pekne. Ja som nejaký nachcipaný, ako ne, že by som zrovna mal ten nový vírus šialený, ale... Som nejaký prechladnutý chorlavý, takže pred streamom rovno do mňa vošli dva paraleny. Lebo mi stúpala zase na večer teplota, ty vole. Tak nič príjemné. Rovno sa vyplo pred Burgiňou. Ale poďme si skúsiť trošku, Burgiňa rada horí, tak poďme to vyskúšať. Trošku poupalujeme bitevčičku. Hej, sleduješ to, že ešte aj gekačko po mne strela. Gekačko to ide skoro cez stred aj tak po mne strela. Lole, som to odhalený, hej, stále. Tak to ti je zaujímavé. Že stále Zerkofe. Ďakujem ti pekne za resap, pane. 8 mesiacov, ty vole, díky moc. Díky ti moc. Za tvoju 8-mesačnú podporu tohto temného, velice príjemného kanála. Jako. Musím hovoriť streamu. Musím sa naučiť nehovoriť o tomto ako o kanále, ale o streame. Bolo by to celkom akože príjemné. Pretože v podstate... predstaviť si, ako chodíte večer sledovať kanály. Teda. No dobre, každopádne my sme tu in the pitch, pretože... pretože ako keď si zoberieš, kde je Smolensk, zoberieš si, kde je nemácky Stalin a zoberieš si to, že nám lodi utekajú cez stred mapy do piči, tak to není úplne najprv. Ooo, Daring, tak hezky. Tož, v kombinácii Daring, Burgiňa a Stalin, ako sa neobstal. Hovorím, toho bolo veľa. Jako prečo nám tá Burgiňa zdrhla? Neviem. A? Titanicus Tyrannicus? LOL! Ale no tak. Prečo ja musím mať týme Titanisa Tyrannicusa? To aj keby som neriskoval, tak ma práve zabijú. Ja sa potrebujem držať tak, aby som videl nepriateľské lode a mal to dosah, však mám radar na tom DDčku. Ja som práve chcel práve že ísť viac dopredu, ale juj, škoda no, popravde škoda, nevadí. Každopádne toto je šialený nick, ty vole. Titanicus Tyrannicus. Pardon, mi to bubne tá myš. To je ale dobrá predstava, ne? No tak. Áno. O tak akože ja som vystrel na Burgiňu, som strelal chvíľu, kým zájdem za skalu a... ...jako tipci mali už natočené dela, tak čo už s tým spravíš? Ja mám taký dojem, že toto gekačko si neuvedomuje to, čo ti robí enemácké gekačko. Jako enemácké gekačko robí to, že strelal na Burgiňu, aj sekundárky má na Burgiňu, keď sa pozrieš a snažíš sa dostať k tomuto. No, ešte ťa rámne. Tak to bude mať výmenu za 3,50, no máš ti šťastie. No pekne. Od nás samozrejme Smolensk a Thunderer, respektíve enemácky Smolensk je tam zavretý. Náš Smolensk za toto odpálený niekde. Neviem prečo teda nejde po enemáckom Smolensku s tým hydrom. Ale veď, okej, budiš.
No, toto nebudeme studovať dokonca túto hru. Mohol som zahrať síce krajšie a lepšie, ale však načo. Máme dve burgíne, tak sa niečo spravia. Predsa len tá burgíňa je hodne schopná loď. OK. Škoda, že nemám niečo nové natestované, zahral by som si teda. Akože Hayate by som si zahral okamžite, popravde. Mať Hayate teraz? Tak Hayate dám hneď. Na Hayate by to bola super vec. No IEVčka v podstate a zmena IEVček na niektorých ľudia, neviem či ten Smolensk bez IEVček mal by fungovať aj. Mám taký dojem. Tam by asi nemal byť problém. Furutaka paluba. Chceš po mne Furutaku a palubu. Furutaku a palubu. 5. Japonec. 5 Japonec. No. Nemám. Nemám. Mám Fujina. Kamikadze. A Yahagi. A ARPčka. A Furutaka není. Není. Není v prístave. Odišla a odplávala preč. Ja sa proste nedostanem ty vole k tým miliardy kreditov nikdy. Ja už to vidím. Není. Musíš si vymyslieť niečo iné. Palubu Furutaky. Nemáme. Proste nedodali. Nedodali a nebudeme mať. Rozmýšľam, kde som šupoval tie IEVčka, ale... Či je nejaká loď, kde to úplne brutálne zmenia, ale asi ten Smolensk bude taký. Asi ten Smolensk je taký, tie 130-ky. Oni mali jaký? 27 a to má, to je s tým, že sú tam IEVčka, ne? No. A malo by to byť teraz tak, že... Ja som práve, že dneska niekto už písal, že ono mu to dáva bomby. Inak ježiš ľudia, ja som zabudol na jednu veľmi dôležitú vec, dúfam, že aj vy tam máte nuly hodené. Dúfam, že ste si odklikli, že aktivovať zľavu. Je to v článku na hlavnej strane Wargamingu, že prijať zľavu alebo zúčastniť sa zľavy alebo čo tam je napísané. Do 16. môžete mať zadarmo kapitánu pre školenie, dobre? Takže kliknite na to, malo by to byť, neviem či to ide aj v novinkách, ale tuším, že je to rovno v bojových misiách, není. Hneď to tam je, alebo, ne, tak tuto není, tak potom, niekto tam, pardon, áno, tu je to. S dášenkou, tejto nabitky sa zúčastnite, to je také veľké tlačítko, že aktivovať, dobre, aby ste mali zadarmo rýchlo preškolenie. No. Takže treba tam kliknúť, že zúčastniť sa a máte to zadara. / 500 za Kuznecová chudák. Inak vždy keď sú tieto preškolené zadara, odporúčam, pokiaľ nie ste si istí nejaké lode, ako ich postavíte, odporúčam to rovno vyresetovať. Aha. Tak, to bolo rýchle. Tak, to som nečakal, že kým toto dopoviem, že budeme onem. Dobre, v poriadku, tak dáme hodnotenku so Smolenskom. Ja tie IEVčka teda sundám. Je tam plus 25%. Takže skúsime, že čo to budú robiť bez IEVčiek. A skúsime to spraviť tak, že inak, hej, to znamená vyradenie modulov, áno. Dáme tomu. Dalo by sa otáčenie veží, ale rozmýšľam nad tým, že mu dám adrenalín. Že by ešte trošku rýchlejšie strieľal. Dáme takto. Dáme mu tam superňťoša. Dáme mu spot. Jako predĺžime tej dostrel
protilietadlovej a samotné lode predĺžime takto. Dáme tomu tentokrát demoličáka, aby to horilo jak fakla. To je to, kde sme ušetrili 4 body. A ešte máme 2 body a tie mu šupneme asi. Asi mu to šupneme do tohto a skúsime to ukajtiť prípadne. A ja mám dostrel maximálny, teraz je 19,2. 19,2 a reload je tam 4,5. A ja to teraz spravím úplne si jak sevinia hnusná. Ja dám úpravu hlavné baterky. To je modulov sa to netýka toto darmo, hej. Takže takto. 4. A dostalo 16,6. Tak. Tak. A bude. Áno. No ono napríklad, ono, Ježiš Maria, ja tam mám hydro alebo baráž, no neviem, to je jedno. Ono napríklad pri Smolenskovi, tá šanca na zapálenie bola 8%. Keď dáte IFčka na Smolenska, tak vám to zniží na 4. Keď tam najebete vlajky a demoličáka, tak ste naspäť, hej? Takže, ako posti chceli vynulujete. My to ideme teraz skúšať s tým, či reálne dokážeme prebíjať tie paluby, alebo nedokážeme prebíjať paluby. Pokiaľ paluby nedokážeme prebíjať, tak či tam aspoň nechávame takú šialenú porciu ohňov, ktorá v podstate totálne tie lode upáli, alebo to neurobí ani hovno. To je podstatné, hej? Pretože pokiaľ ty nebudeš dávať priamy damage vďaka IFčkám, to znamená, že väčšina granátov bude roztrieštená, zničená, zlomená a podobné rikošety a všetky ostatné blbosti, tak tým pádom chceš to vynahradiť aspoň tou porciou ohňov, že doslova tie lode začne horeť po každej salve a doslova sa ugrilujú. Pokiaľ to ale bohužiaľ takto nebude, pokiaľ nebudem prebíjať paluby a ani tá porcia ohňov nebude úplne akože na inej úrovni, tak tým pádom IFčka tam stále ostáva ako doslova must have skilla a tým pádom situácia vyriešená a netreba kúkať tabulky. No s tým sietlom ja neviem. Sietlom neviem čo tam za skilly. Ale na sietlu by sa vozili IFčka, to isté je na vústroju a všetkom ostatnom. Z tej liney, presne kvôli tomu. Neviem. No blbé na tom to je, že nemáme dedečka, nemá mi to kto svietiť. Týmto smerom ide Tanderera Stalin. A je za nimi ešte niečo. 112 tisícový Kremlin, no dívaj sa. Taká cvičná. Tanderera. Cvičná vraj nevyšla. Ja sa musím postaviť tak, aby som mal prestrel, alebo priestrel na tie lode. Tak pozri sa, 6 rozbitých, tie trafené, 2000 damage a oheň je doma. Takže špatné to nie je. To už je horšie. Toto už je horšie.
Zase napríklad Thundere dostal 6 na nadstavby. Hore 6 trafilo rovno oheň. Takže s ohníkom vybavené, poriešené, idem ďalej od tých lietadiel. No je ono. On to nemá kdo svietiť. Ale že vôbec to nemá kdo svietiť. My máme lietadlovku, ktorá lieta na strede mapy na Kremla a Stalina. Tak to je... Aha. Je vidno, že ja s tým nehrávam tak často. Smoky, díky za flow. Thank you for flow. Vítaj. Nás nevidno tam teda. Tam ďalší oheň, no. Jako... Jako ohníkov to dáva dosť. Ej, on sa ku mne došiel skvať reálne ako glikačko do smouku. Aha. Jako asi to začnem prenajímať tie smouky týmto spôsobom. Jako kde ty vole... Kde to tí ľudia? Pozri sa. Normálne bez zambie, bez pardonu. Proste tam ide Kremlin stredom mapy. A akože títo naši už dokázali dvaja na to chcipnúť. Tomu sa povie teda veľké umenie. Tandík mi prestal horeť a mal dva ohne pri tom, chudák, škoda inak. No nič, idem sa dostať k tomu Kremlovi v strede mapy. Na dostrel. Alebo sa to pozrieme na to zao, čo to vlastne s ním spraví. On je totiž to celkom problém v tom, že keď sú naši jevečka a nebudeš prestreľovať paluby ani krížnikom a nedávať im ten šialený damage, no. Tak v tom prípade budeš mať velikánsky problém, ale fakt, že veľký problém. Vypneme protilietadlovú, ja som odhalený, aha, tak to si môžem zapnúť. A to máš tie jevečka. Zálo rozbité, hej? To je to, čo som povedal. Je to v prdeli. Mal by som byť v strede. Nejsť na strede? Dobre. Jakože to bolo trošku ochop, ale... Však čo už. Pozri sa. Není dobré. A nelen to, že zase to nemám ani normálne, nevidím to tam poriadne, nemám tam ako stela poza tie ostrovy. A Rafan uteká, výborný Rafan. Tak to je v Ritti. Smolensk je dole, takisto dostáva počuní, takže tiež výborné. A naše gekačko tam predvádza nejaký divný balet a tanec, ktorému ja sice nerozumiem, ale...
Ostalo mi akože 90 HPček. To je milé. Jako popravde, neviem. Popravde neviem. Jako viem, že tako zrovna by som mohol akože vysvetľovať, čo to zase hrám za ligy, ale... Ale do toho za, zrovna do toho za, to bolo celkom dosť evidentné, že tam tie IVčka... Neviem, či za teda akože má zdvihnutý ten pancier v strede. Či by som to penetroval aj IVčkami popravde. Teraz rozmýšľam, 27 tam bolo s IVčkami. Bez nich neviem, či tam není len tým pádom 20... Koľko je to? 24 v základe? 23? Takže neviem, či zaujímavé nedostalo 30-ku ten bok práve. Budem musieť pozrieť. Všetky otázne lode dnu. Dáme, že veľký test IEV, he? Že vycviková miestnosť. Hodíme do prístavu očko. Tuto naša lietadlovka dostane počuni. Dostane počuni aj Rafan. A hodíme potom oko na tom, že koľko mi tam hádže teraz penetrácia prerast vlastne na tých hečkách a zistíme, že či to vlastne, či zaho chytilo teda vyšší pancier. A že či to vlastne je kvôli tomu, alebo je to kvôli hečkám. Lebo môže byť aj, hej, môže byť dvojitá kombinácia, že zaho to má zvýšené a odstane hečak to ešte viac sa dojebalo, ale bolo úplne evidentné, hej. Zaho to dostávalo úplne nádherne a ten nadstavby a v podstate mu to nerobilo nič. Všetky granáty kompletne zničené, takže... Dokonca bez jedného jediného prierazu. Čož teda... Čož ako áno. Z jedného uhla pohľadu v prípade krížnikov typu Demoina podobne, ktoré budú z Broadside tvrdšie. Tak... Hodne to mohlo byť. Dobre. Toto klesa, na to sa vykašlem. Teraz nebudem komentovať zrenky. To znamená, dáme tam delostrelectvo, hlavná baterka, prieraz 22, jak som hovoril, no. Takže s IEVčkami to má 27. A tým pádom hodíme oko potom za U, kde je za O. Ohio, Montana, Yamato, za O, hoď. Za O, rozloženie panciera, 30-ka. A 30-ka je paluba. To znamená, že v prípade za by mi nepomohli ani IEVčka. Jo, takže tuto, hej. Tuto to vidíš. Jo. Maximálne hore. Vpredu si 25. Tuto má 30, to znamená, tu ti nepomôžu ani IEVčka. A môžeš ho drbať hore do 16-kovej tej v podstate tej totálnej nadstavby. Palubu mu stred vôbec neurobíš nič a buď tým pádom budeš dávať úplný načumák dopredu, ale s IEVčkami. Musíš mať IEVčka, lebo inak 25-ku neprerazíš tým, že máš 22, alebo zadek v lode. Celý tento stred môžeš normálne vynechať. Tak to je hodne vtipné. To isté je Demoin. Demoin má 27 dokonca. Kámo, tak Demoin je vprede. Vpredu je normálne na maxime. To je pekné. To je pekné. Inak Fjordy krásny prístav. Jako ja si myslím, že ľudia musia byť spokojní. Ten prístav, tieto Fjordy, ktoré nahodili, ako veľce vkusné. Ja si myslím, že väčšine ľudí z Európy sa toto bude práve páčiť. Jako fakt je krásny. Ja som práve mal strašne nad Zipangu. Inak počkaj, v Zipangu mi hodili jar, že? Tam by mali aktuálne dojsť. Tam by mal dokonca dojsť jaro. Alebo jak sa tomu nadáva.
A dokonca by to tam malo byť úplne popiče svetelne, tak ukáž. No. Hora Fuji. Či čo to je? Lietajú mi tu trešňové kvíty. Tak. Ale teda fjordy sú krajšie, popravde. Mal som rád zipango, ale fjordy vyhrávajú. No dobre, v pozadí by mal byť tripic. Je ako, čo, potopený? Alebo zaparkovaný? Nenapadne. Pretože tu ho niekde odpadli. A hlavne nevieš, či sú to norské fjordy. Vieš? No dobre. Každopádne IFčka ti pomôžu tým pádom vpredu. A nepomôžu ti, na Demoinovi ti pomôžu len tak. A na Moskve ti pomôžu len tuto na tom vrchnom páse, lebo to už je, tam je 50-ka. 50-ka, ty kokos. No, ty vole, no. Tak to je, to sa, a to sa týka vlastne de facto Smolenska. Wooster. Wooster má, čo to má? 152-ky má Wooster. 152-ky prieraz 37 a neviem, či tam mám IEVčka. Sú tam IEVčka. Takže prieraz je až na 37. To znamená, Wooster prestrelí tú hornú palubu. Tak Wooster asi IEVčka už nebude potrebovať. Mám taký dojem. Mám taký dojem, že Wooster zrovna nebude potrebovať IEVčka vôbec. Pokiaľ sa nemýlim. Keďže v podstate 37 je to s IEVčkami, to je 25%. Nemalo by mu to padnúť. Padne mu to pod 30? Ty vole, jakú mám matematiku? Rátajte so mnou niekto. 37 minus 25% je koľko? Nechce sa mi to rátať, do piči. Štvrtina dole. Ty vole, padne mu to? Čakaj. Ja hodím očko po lakakulačke. 7,4 dole? Ja som to akorát co vyrátal, že 37. Krát 0, 0. Krát. I 0,5. Piči. Je 25%. No 9,25 to ide dole, takže mu to padne dole. Tak 9,25 pôjde dole, to znamená, keď tomu dáš dole IEVčka, tak tým pádom už neprerazíš 30-ku, ty vole, takže Wooster musí mať IEVčka. To znamená, to je odpoveď pre Kvaxinu na Seattle, musíš to tam mať tým pádom, neviem, Seattle... Počkaj, hodnotenke mi ho neukáže, neviem, či ho mám Seattle v prístave. Nepamätám si Seattle, či máte 152-ky úplne rovnaké, jak Wooster. Ale musíš ich tam tým pádom mať, pretože keď ich dáš dole, tak neprerazíš 30-ku a 30-ku majú hente všetky svine. Takže by si s nimi neurobila nič po novom. Seattle má... Hej, 152, tak to je to isté. To je to isté. 30 mm prieraz a tam není veliteľ. No, počkaj. Tak to je bez veliteľa 30, tak to čo? To čo je? Haló? To je nejaká chyba? Seattle bez veliteľa mi ukazuje prieraz 30? A Wooster ukazuje... A Wooster vychádza po prerátaní na menej? Jak? No pri 30-ke nepotrebuješ. Ty musíš dosiahnuť priebojnosť 30. To je teraz to číslo, ktoré ťa zaujíma, aby si vedel v podstate dávať damage do práve tých krížnikov, tak potrebuješ 30-ku. Takže ako náhle máš napísané, že priebojnosť prebíja 30, tak si vybavený. A teraz práve pozerám, ty vole, akože Seattle má bez kapitána, má 30-ku v základe a Wooster mal 37 s IEVčkami, ty vole, čak ako halo. Kde to je? Wooster dám do piči kapitána. Ja neviem, poslať do zálohy, kde si? Chod do piči. Tu mi to neukáže zjavne. No, tam to ráta aj s IEVčkom, takže kapitán poslať do zálohy. Do piči. A delostrelectvo prieraz 30, lol. Čo to je za halus? Tak 37 mm s IEVčkami
odrátaš odtiaľ 25% a oni to dajú na 30, keď to zjavne je 9,25 dole. To znamená, to je nejakých 28? 28 do piči a pol? To je... Čo to je za halus? Či? Haló? No tak aj Wooster má 30, tak tým pádom IFčka nepotrebuješ. No pokiaľ to má 30 základ, IFčka ti není treba absolútne. Čož teda fajn. No pokiaľ nemáš tým pádom veliteľa, kde sú potrebné IFčka, tak tým pádom ten Wooster sa dá preskillovať. Toto máme zrovna veliteľa, kde boli IFčka, hej? Na Woosterovi. To znamená, pokiaľ zoberieš IFčka dole z Woosteru, hodíš tam demoličáka, zoberieš tam do prdele prioritný cieľ. No, no, tak to zrovna na Woosterovi teda. Na Woosterovi to môže byť hodne vtipné. Tam je, ježiš, tam je petina, ne? Počkaj, 1,25. Deleno 6, vynásobiť by to mal byť vzorec. Ja viem, že oni tam predatávali tú mechaniku, že bude nejaká jedna petina niečoho, aby to nebolo tak strašne jednoduché na vyratávanie. 7% šanca na zapálenie. Tak počkaj. Prerobíme typka boostrového. Dáme tomu rýchlopálne otáčenie doľava doprava. 52. Tak nepotrebuješ základný strelecký. Dáme ti suprinťoša, aby si mohol mať všetko navyše. Dostaneš spod, dostaneš toto. Dostaneš demoličáka. Nehali sme ti 2 body a na 2 body ti šupneme adrenalín. Tak. Tak. Bez jehveček. Vlajky hodené. Šanca na zapálenie. Šanca na zapálenie granátov 15%, čo ukazovalo 7, tak to zvyhlo na 15, hej, aktuálne. V tomto podaní je tam 15% na miesto 7, tak daj. Tak si pôjdeme niekoho ugrilovať. To je ale hodne dobrá zmena, kurva. To je šialená zmena. No. Smolensk GFH, no, zdá sa, že ako... Akože asi ne. Ale ono je to asi, počkej. Sekundu, len musím odpísať. No. Neviem, čo tam majú. Aha, jedno. Lol, no dobre, tak to bude vtip. Minotaur Yoshino, Smolensk 3 dedečka. Pekne, no tak poď. A, zaujete, že AFK. Jako, teoretická, ani není teoretická šanca. Ja, akože som ešte chcel povedať, že možno namiesto superintendanta by si tam hodil Haberperga, ale to je taká blbosť. Ono ja preferujem skôr na všetkých ľudia, ktoré majú veľmi veľa spotrebných doplnkov, alebo a to urč 100% Wooster k ním patrí, to isté napríklad Grožové a podobne, to znamená máte Hydro, máte Baráž, máte ty vole Heal, máte tam ešte Radar.
tak práve na týchto loďach super intendant, ktorý vám dáva z každého ešte navyše nabitie, je úplne šialene dobrý skill, takže jeho tam nemáte, to by bol úplný hriech v tomto prípade. Ale... No, uvidíme, jak to pôjde. Každopádne už máme kratší radar. No, tak poďme sa na to kúknuť. Ja teraz momentálne rozmýšľam, či je tam tá tabuľka presná, ale tuším, že je. Je tam tá tabuľka, by mala byť úplne presná. Ja si to potom pozriem aj s vami po tejto hre. Teraz ma napadá, že tam tuším, tá tabuľka s preratávaním a prieraznosťou je tam priamo uvedená. Takže myslím, že by sme sa tam presne v tej tabuľke mali nájsť, že aj keď tam tie percentá sa inak rátajú, povedzme, alebo tými percentami to vychádza úplne inak, tak v tej tabuľke by to malo byť práve uvedené, že koľko tam toho presne, alebo aký prieraz dosiahnete takými a takými delami. Kúkneme sa na to po tejto hre, alebo pozrieme sa na to po tejto hre. Ja som chcel pomôcť trošku tývole s tým radarom, ale keď to gekačko ide týmto smerom, ja tu bohužiaľ nič iné nevidím. Popravde sa mi nechce ísť veľmi akože do nich, že hurá, hej, tu som. Ako toto je tiež lepšie hrať, akože. Takže niečo vidíš. Argumo je druhá strana Z52 Shima. Tak to bude vtipné. Argumo tu Z52 rozkúša. Jedine, že by bolo blbé, došlo do Hydra. Pozri sa na to. Z52 5000 HPček. Ooo, teraz zapla Hydro Z52. Až teraz, hej. Mhm. Pekne. 1800 a ešte nám horí. Pekne, no. No, tuto bolo niekde gekačko, ktoré nie je vidno. Smalandal radar. Každopádne nepomôže si. Pretože nikto mu tam nepomôže, ja tam strelať nemôžem. No, chlapci úspešne vyriešili Hargumo bez toho, aby nám zomrela Z52. Smolensk nám zauradoval. Dobre on. Ja samozrejme robím to, čo každý správny booster. Odídem ďalej od ostrova. A pôjdeme sa zahrať, ale... Gekačko vyplo zao na ničiváka. No lol. Aha. Tak Yuyang zabil tu Z52. Tak to je nepríjemné. Staropramen 3, stupid game low. Okay.
Kurva, kým tam tie vydrobané granáty doletia 3 dní, ale akože horí jak hajzol, no. Už po mne strelal niekto niekde ďalší. Je to už Yoshino je tu hore, ale nehovor. Zas celá druhá strana mŕtva. Koko bože, toto sú kur... Neužitoč... Ty... Oh. Normálne som vystal teraz úplne mimo, som hasil. To sú vocasy, ktorý sám bol. My sme jediní dva, ktorí sú živí, no dobre, no. Tak som si zahral. Kačke je po uhasení ohňa. Teda respektíve po uhasení skladingu by malo byť. Lebo ten mi mohol dohoreť. Tak dohorel. Jakože, ale to je... No Smaland má radar, ja mám radar, Minotaur není v dosahu radaru. Takže na Minotaura si budem musieť vyšlapnúť, toho by sme mohli zožuchať. Jako teoreticky. O, Vojdo už nehral lode. Aby robil Vojdo video. Vojdo za polode minimálne 3 týždne odhral ani jednu hru. Takže pokiaľ by spravil video na novú mechaniku, bolo by to celkom zaujímavé. Každopádne Minotaur bude totálne odsúvaný a bude utekať dopreč. A my 100% prehráme, pretože majú 950 bodov, takže... Ja si ešte môžem vystreliť do Smolensk a dokonca už tam nedoletí. No, tak toľko hra. Áno, Void hrá nejaký Cars Mechanics. Tak, síce som si zachránil hviezdu, ale... Ale ako, čo z toho, hej? No. Bohužiaľ. A to gekačko jedné matke, ktoré išlo po mne a po dedečko je dokonca prvé. Takže... Ale požiar mi je to vidno, hej. 100 000 damage normálny. Myslím, že tam je hodne vidno, čo to robilo. 60 000 s ohňami. Myslím, že Wooster je teraz... Z Woostera sa stala aktuálne kokos... Šialená rakovina týmto. Ale šialená. Fuj, to je hnus. To je ako... To je hodne zle. Toto není úplne, že najpríjemnejšie. Tak ten Wooster je teda hodne nasty. Kontiky 4, no poď, to sú európske. No poď, tak daj, či bude nejaká misia, poď. A, 30 žetoniekov. Chceme misiu. Daj nejakú misiu, priznaj farbu a daj misiu. A, tak 10 žetoniekov, díky. A daj mi misiu.
10, že to nie... No tak ale ako... Wargaming? A rovno na devinu, poď! Do piči. No tak akože... No nič moc, ty vole, tie žetoníky. To mám splnené za toto, tie 4 kontajnery a hovno. Európa, veliteľ, 2,5. Tu ti padne lovec. Tu ti padnú dve vlajky a tu ti padne veliteľ. Takže nič moc. Nič moč. No, dobre, na Vustrovi to funguje. Colbert má 127, takže tam sa... Ja som povedal, že pozrieme tabulku, sorry, v tej tabulke by to malo byť vypísané, pokiaľ si pamätám, pretože nemusíš vedieť všetko naspamäť, musíš vedieť, kde to máš hľadať, tu je to. No, v mechanice probíjení, tady to je, vidíš to? Tu je to presne napísané, 150-ky a 152-ky mali prieraz 24. A po novom prebijú 25. Aha. Tak to je ako... To ti je nejaký ojeb, ne? Wargaming. Čo to je za pičovinu? Jako z tohto mám... No... Ale tu není... Bacha, toto nie sú... Toto tu nie sú uvedené, že je to týru, to je od spodu. Toto sú úrovne iné. A tu nie sú úrovne, toto je pancier a prebijanie, to sú IVčka. Tu sú pancieri, to je sila panciera a zmeny APčiek, ktoré reálne odrazíš. Vieš? Len choď vyššie, ako prv. Ako ty myslíš toto, sapka, no. Nesou sa zmeny schopnosti promieni. Takto, dobre hovoríš. U križníkov úrovne 8 až 10 nesovci dela 152 sa zmeny schopnosti promieni. Hej, držve sa, vypočítavali 1/6 ráže. Nyní sa budú vypočítať podľa pravidla 5 ráže. Pri palbe, hej, dokáže tieto lode bez použití schopností navzájem probiť svou pancerovou obšívku a také obšívku k čižníku. No. Takže... Dobre, toto ti reálne hovorí, že aj keď ti to nevychádzalo v tabulke, lebo toto sú, ako, sorry, ale, akože tu je to, tu je to doslova napísané, že ako keby ti to zdvihnú, hej, tuto máš napísané, že 152 a 155-ky doteraz prebili 24, po novom budú dávať 30, takže v podstate okej. Ale ako, oni to síce prerazili, no dobré. Ja len rozmýšľam, že kde máš 25-ky do piči, 25-ky sú vpredu. A kto neprebil predek, ty vole, doteraz. To sú lode úrovne 1 až 7, úrovne 8 až 10. My sa budeme baviť o top týroch a hlavne nemecké lode výjima torpedoborcu 128. 31 doteraz, ponovom 32. Jako ono by im to malo zvýšiť? Áno. Ale ono je to v poriadku, však oni to museli nejako prerátať, len to je logika je asi taká, akože... Maro, díky moc za hosta. Vítejte. Ja už to nevydržím. Ja ťa proste miluju. Když ťa vidím, tak bych ťa proste zlíbal. Ty tvoje rudý rty a oči, teda modrý. A ta tvoje proste minisuky, ty mne proste desne rajcuješ. No, predpokladám, že byste rád mluvil s mojí dcerou. A kordič, opa. Jop. Hello, čaute. Dobre, logika je asi taká, že
ty si s tými EVčkami v podstate, ja neviem, ty vole, ale doslova si nepomôžeš. V čom si pomôžeš? Napríklad toľko spomínaný Smolensk. Jako Smolensk dostane po novom, alebo respektíve dostal po novom, to je to, čo väčšinou ľudí fakt zaujíma. Má 130 dela. 130, hej? Bez IFH-čiek, ktoré som mu vypol, máš prebíjanie na 22 mm. S IFH-čkami máš 27. Hej? To znamená, máš 27. Táto tabuľka sú 150-ky. To sú hečka a jevhečka. A zase bavíme, nesou dela ráže 152 a 155. A keď sa pozrieš sem, tak tu 130-ky nie sú ani uvedené. Vôbec. To je... ...113, 128, 150. To je mimo torpedoborcov, pokiaľ dobre rozumie slovičko výjima, ale... ...zasa nemecké, bez DD-ček nemeckých. A 130-ky v podstate tam nejsú uvedené. A 27, to sme si pozreli, že tie 27-ky ti de facto nepomôžu v ničom. Tým, že všetko sa pozdvihalo na 30, tak ty s tými IFH-čkami z tých 22 na 27 nespravíš de facto žiadny rozdiel. Je absolútne jedno, či máš... No, teoreticky takto. 25 sú predky a zadky palub. Je... Dobre hovorím. Kde je na ten, napríklad ten, povedzme. Moskva, Demoin. Je 25 je predek, ne? 27 je predek, no. Takže vlastne Smolensk bez IFH-ček pre Smolensk napríklad do Selema môže dať damage len sem. A keď dá IEVčka, tak mu môže dávať damage dopredu a úplne dozadu. Ale absolútne mu nedá damage žiadny na ten stred lode, hej? Rozumieme sa? Dobre to hovorím? Kontrolujte ma, či netrpem pičoviny, ale tak by to malo byť. To znamená, Smolensk bez IEVčiek v podstate, lebo má 22, hej? To znamená, bez IEVčiek má 22 prieraz, s IEVčkami má 27. To znamená, malo by to byť presne tak, že bez IEVčiek si schopný na všetkých krížnikoch trafiť len tú hornú časť tej totálnej nadstavby, nič iné neprerazíš, pokiaľ nemáš IFH-čka. Pokiaľ máš IFH-čka, tak mu môžeš mieriť tým krížnikom aj na predok, aj na zadok, lebo je tam 27, hej? Na dneska je ten kód, tu je tu máš, a assembly required, dáva to tú misiu osobnú. To znamená, že de facto na Smolenskovi sa používanie IFH-čok nemení tak či tak. Pretože tebe sa neoplatí hrať Smolenska bez IFH-čiek, keď jediné, čo dokážeš na nepriteľských loďach vyradiť, je de facto stred. A napríklad na bitevkách, ktorá má 32, tak tam rovno zabudni, 38-čky to si rovno v piči vlastne. To v žiadnom prípade neprejebeš ani americkú palubu, ani keby sa posral. A predok takisto ne, horných 19 prebiješ aj bez IFH-čiek vlastne úplne. Tam nemáš problém. Kreml to isté, ten vrch, tá 60-ka, to už úplne si zabudol. 19-ku zasa zničíš proste aj bez IFH-čiek. No. Takže sme sa dopracovali k tomu, že Wooster dostal boosta na de facto brutálny zapalovací krížnik. To je teda ako super. Takže doteraz bol problém Smolensk, po novom to bude Wooster. Super, paráda. Tak to je kurva milé. Gér, ako Grey Britance a... Počkaj, ja sa musím pre... No, Goliáša sa IFH-čka netýkajú. Jako, ten má 234-ky, tomu je to úplne jedno. Ten má prieraz, ty vole, na 59, ten... Ten by s IFH-čkami teoreticky... Jako teoreticky, keď na Goliáša jebneš IFH-čka... Ale nemalo by to tak fungovať do piči. Ja chcel som povedať, že keď na Goliáša šepneš IFH-čka, tak de facto budeš robiť bomby aj do Kremla. Ale...
Keďže ten má 60-kovú palubu. No. Ale... To není, no. A ty vole, ako nikam inám. Ako ten Wooster je zjavne posilený. Ten Smolensk... Nejako ten Smolensk je úplne ohovne. Zaob s 203-kami tam nemáš to riešiť, to sú 310-ky. Toto absolútne neriešiš, tieto kraviny. To je, ešte ma napadla jedna vec, ešte ma napadá Anri, ale na Anrim sa totiž to, na Anriho sa vozili IFHčka a to len preto, pretože normálna schopnosť prebíjania, ja tam tie IFHčka mám, hej, je to vidno, že sú nastavené na kapitánovi, aj keď ten skill je tam daný, že nemá obisa, a je to len preto, že máš schopnosť prebíjať 50 mm, bez nej samozrejme je tam 40, neviem koľko, a ono sa to vozilo len na klanovky kvôli tomu, keď všetci kempili s tými Stalingradmi a ten Stalingrad má vlastne tú hornú palubu 50, tak ty práve kvôli tej strednej palube potrebuješ IFHčka a my sme práve používali Anriho s IFH nadstavbou vlastne len ako zabíjača Stalingradov. To bola jediná vec, prečo tam tie IFHčka má len čisto kvôli tejto jednej lodi, s tým, že vieme, že de facto Kremlina neprerazíš a práve sa uvažovalo pred touto sezónou klanoviek, že práve budeme dávať IFHčka na Hindenburga, pretože Hindenburg v kombinácii s IFHčkami práve ďaká tej štvrtinovej penetrácii by prerazil vlastne 60 mm pancieru, hej? A tým pádom by si v podstate prerazil aj Kremla a to bol jediný len vďaka tomu, že je to nemecká loď, by dokázal preraziť Kremlovi tých 60, ale ponovom už je to aj Goliáš, hej? Ponovom to isté sa týka aj Goliáša, že keby si Goliášov jebol IFHčka, tak akože tým, že mu to znieš o to 1 mm, tak si schopný preraziť aj Kremla. Ale ty kokos, to je... Takže de facto s Goliášom s IFHčkami by si akože mohol narobiť bordel, ale preko to je taká logika, jak voda v koši. Takže... Na lodi typu Colbert tam asi neurobiš tým ani... Colbert má 26 a to má s IFHčkami, no. Colbert je 26 s IFHčkami, takže vlastne... Dokonca Colbert neprerazí, by nemal preraziť s tými IFHčkami dokonca nič. Doslova Colbert je schopný preraziť len nadstavby iných lodí. To je teda hodne smutné. Jako, keď si predstavíš, že s tým Colbertom vlastne budeš dávať odrazy do celého do celého Demoina a môžeš mu robiť len na nás, no ty kokos. Jako... Kitakaze je stovka, tam sa to rátalo inak, počkaj, na tej... Na japonský, počkaj, japonské DDčka tam, ale to boli stovkové dela japonské, tie sú tam určite uvedené v tej tabulke. 100% tam sú uvedené. A prebiješ s tými delami stovkové japonské lode, úrovne 8 až 10, prebiješ 30-ku. Takže nebudeš. Nebudeš, je tam 30-ka. Hej, tam je teraz to napísané. Doteraz to bola 24, po novom nebudeš potrebovať IFHčka na to, aby si prebil 30-kový pancier. To znamená, môžeš dať do piči tie 4 body a môžeš ich použiť na niečo iné. Respektíve, počkať, dokonca si myslím, že keď ich tam necháš, tak 32-ky rozbiješ, že je to z 32-ky. Hej, no. Tak keď tam necháš IFHčka, tak v podstate by si mohol s IFHčkami, no 32-ky dáš určite, hore určite, tých 38 ty vole na Kitakaze, ty kokso, no. To ti nepoviem, ale pozriem. Čo to spraví, koľko má tá Kitty na prieraz, tuším, že IFHčka na nej mám, nemám, jak som ju nastavoval, dosť to pamätá nikto, že? Nepamätám si, kde som nastavoval Kitakaze, že som jej tam IFHčka dal na kapitánovi, dal som jej tam IFHčka. 37, ty vole, chyba ti milimetr, kurva, no tak to je smula, ne, tak to je veľká smola, chyba ti milimetr na Montánu, aj, tak to je blbé, tak kúkneme akože, jak je na tom Yamato tam má 50-ku, Yamato môžeš, to je celá 32-ka, takže Yamato je na pohodu, Porto Rico, ten bude mať, hore má 38, tam ti
Takže tento stred áno, tento predok áno, toto vrhanie hovno, lebo to je 30, tam ti zase chýba milimetr, au kurva, no to je pekne vriti, no. Takže zasa tento predok áno, 32 dáš, bohu, že 38 vrch, paluby 38, takže zasa len stredy a predek. A keď to dokonca, a keď to ale sundáš, keď dáš dole IFčka, tak ani neprestrelíš ani ten predek. Takže ty ich potrebuješ tam nechať, pretože inak už nedáš damage ani sem, hej. Inak by si mohol de facto dávať damage len sem. Pokiaľ je to úplne sprost. Všetky sedmičky do 155 dievečka, lol, tak to mi dávaš ako kurva ťažkú otázku v tejto chvíli. Ale ako treba na to asi kúkať cez tú tabulku, no ja hovorím, nepamätám si ju do piči, furt to tu otváram. Ale tak však komentujeme vždy, keď niečo tome dojde do hry, aby sme vedeli, čo tam na... To som v inom článku. Ja sa musím vždy sústrediť na ten úsmev Dášin. No, lodi 7. úrovne máš tu. 150-ky, 152-ky, 24, po novom to bude 25. A... tie sedmičkové lode dostali aké vylepšenie? Počkaj, to je tá tabloka pod tým. Tam to bolo napísané, 4, 6 až 7. Dostali centrálne časti 25. Takže... Nemali by, ne? Pokiaľ je toto správne, tak pokiaľ na centrále 25, úrovne 6 až 7, a to sa bavíme o križníkoch, o nízkych, a to sú Devonshire kraviny, všetko má 25, hej? A hore je jasne uvedené a napísané, že 150 a 152, 1 až 7, po starom 24, po novom 25, a ja tu mohu probiť obšívku križníku stejné úrovne, a to je bez IFH, hej? Toto je bez IFH-čiek, tieto čísla sú bez IFH-čiek. To znamená, IFH-čka k tomuto je plus 25% k týmto číslam, čo sú napravo. A bitevky na 7. úrovni, ty kokos, tak to musí mať, to má panciere, neviem, fakt ako neviem, ty vole, ty, ja som vždy tieto panciere hovoril, že to je piča, pretože fyzicky tá loď musí byť šialene blízko na to, aby si vedel trafiť tam, čo chceš. Napríklad sedmičkový Lyon má hore 30-ku, vpredu 26. Tak ty potrebuješ 20, tak potrebuješ IFčka na toto. No. Na tejto bledožltej časti. Vypnem to okolo. Tieto bledožltej časti, to je, jak je ten predok, taká žltá divná. Taká akože chcanková. Tak na to ti treba IFčka. Na už tú oranžovejšiu časť to už nedáš. Pretože to je 30-ka. A počkaj, 30-ku, 20... No, každopádne ale IFčka asi úplne na všetkom, pokiaľ máš také dela. A to pozerám Lyon, ktorý je v podstate akože francúzsky Mekíš. Kde máme nejakého Američana na sedmičke, kde je to Colorado tupe? Ten poď, Colo fucking Grado, 26, kompletne do piči celé 26. To znamená, že ty by si potreboval, a teraz sa bavíme, napríklad Lazo má 152, prieraz 31 mm. 31 s IFčkami, pokiaľ si pamätám, áno, Lazo máme IFčka, s IFčkami to má 31 mm. A ty potrebuješ na toho Liona, potrebuješ dostať 30. Takže Lazo IFčka potrebuje určite. Colorado malo, 26, ne? No, takže IFčka. Takže tak. IFH all night long? Budíka nemám, budík je 6, ale ne. Počkaj, budík je 6. A budíka mám niekde? Budíka mám. Budík má 152, na budíkovi nemám IFHčka a budík prestrelil len 25-ku. No. 25-ku, ale to je 6-ka. To znamená, Bayern má vpredu 26. Potrebuješ. To je 40-ka dokonca, takže
Budík je schopný spraviť damage len Byronovi v prípade IEVček tuto vpredu. Ne. Ne. No, tak ako... Akože 100%, no. Raven to tam teraz vypisuje dobre, tak to asi vychádza. Little White Mouse. Hm? Hm? Dobre to napísal. Little White Mouse to rozpísal úplne presne. Úplne presne. Pokiaľ si kliknete na odkaz v podstate od Ravena, tak Raven to tam vyhodil úplne presne. Neviem, či vám to ukážem celé, ale asi vám to ukážem, aby ste nepovedali. Že vám to neukazujem. A myslím si, že Little White Mouse to napísal úplne po piči. Tak ja to tam, ja vám to rovno šupnem na monitor, aby ste to videli. Dobre. Toto je Little White Mouse a tu je to celé rozpísané. Ten odkaz je dole aj v tom čete. Je tu priamo napísané, ktoré týry, ktoré destroyery, to sú DDčka, to viete. Ktoré týry to potrebujú. Ktoré týry sú efektívne, ktoré nie sú efektívne. Tu je to napísané. Japonské 100mm určite zoberte IVčka. Hej, takisto platí, že pokiaľ ste top tier. Takže... Funguje to. Dáme krížniky. Krížniky v podstate bavíme sa o tire 10. A bavíme sa o ráži 130. To máš Smolenská. A na Smolenskovi tu máš rovno odpoveď. Neodporúča sa, hej. Takže po prerátaní. No, tak presne, hej. Je to aj napísané. Po odporúčaní Smolensk ako IVčka absolútne nepotrebuje. To je ako... Nemáš čo. Musíš v podstate jedine mieriť na tie predky tých krížnikov, inak nemáš kde. Tu máš sekundárky, čo to s nimi spraví. No, to je hodne dobre urobená tabuľka. Hej. Takže toto je hodne dobre urobená tabuľka. To je hodne slušný urobený, doslova výpis všetkých rad radom lodí, ktoré buď používajú sekundárky, ktorým to absolútne nepomôže, bitevkám, na tire 10, tu vidím všade nope. Takže... Gascon, keď s ním robíš brawling, hm? Bismarck to nepotrebuje. No, takže tak. Jardiku, veď ale teraz ti to hovorím, tak si povedz loď, ktorú chceš, tu je to priamo vypísané. Veď to máš ako... Je ako, keď máš napísané nope alebo no, tak to znamená, toto nope je nie, hej. Takže pokiaľ nenájdeš yes niekde, tak je to absolútne v poriadku. Áno. Anglanu, ahoj, servus. No, ale však Raven to hovorím, že pokiaľ mu trafáš predok alebo zadok lode, tak tam ho prestrelíš. Ale inak nie. Bez IVček ho neprestrelíš, s IVčkami ich prestrelíš, ale len predky a zadky lodi, no. Samozrejme, ale platí to, že keby si sa dostal de facto... No, k demonovi tak, že mu strelaš priamo predok lode, tak demon ťa asi zabije. V tom Smolenskovi, takže... Jak píšeš, no, to je... To ti je veľká sranda, no dobré. Tak tabuľku sme pozreli. Tak vyzerá to hodne zaujímavo, tie IVčka. Ako musím povedať, že toto je hodne veľké prerobenie, ty vole IVček. No dobré. Tak to bude celkom vtipné toto. Celkom vtipné.
Rusi napísal, že 10 z 9 Amy Sedaris odporúča odinštalovať hru. Ale Amy Sedaris má na starosti roztopašné guľôčky, ktoré sa rozkotulajú po kúpeľni a budeš mať voňavé prádlo. To není to isté. No dobre, každopádne je akože... Je to celkom divočina s tými loďami. Napadá ma... Woosterovi to hodne pobohlo. Ja si myslím, že Wooster tým dostal šialený buff. Tam je to dobré. Inak neviem, ty vole. To je... To není úplne márne na ňom, ale... Henty to nepotrebovali. Ostatní s tým nestrelili, hento sú moc veľké ráže na to, aby s tým jebali. Toho Smolenska to v podstate oklieštilo spôsobom, že nič. To za 8 aj tak neprerazil, to bolo vidno. Takže tam nič. A Hargumo prerazí 30-ku stále. Tam IFčka sú. A dokonca 37, ty vole, píše na Hargume, hej. Takže tak, no. Na Geringovi som jevečka ani nemal. Tam by sa to malo rozjebávať. Tam je 21, tam dokonca akože Geringa môžeš tak trefať do DD-ček. No, hodne zaujímavé. Moskva tá už má ale vyššiu ráži, tam môže to úplne niekde inde. Hľad 37 a to samozrejme to je bez jeveček. S jevečkami by si teoreticky na Moskve už teraz akože dával priamy damage aj do biteviek? Fakt? Gearing má z jevhe 20, no 26 čak. Ale čo s tým spravíš? Vieš, to je ako na Gearingovi odpaliť kámo, dať najebať 4 body, to je... Fúha. To je zrovna to, čo chceš, lebo 4 body kámo, keď sundáš Gearingovi. Je ako napríklad dáš preč to RPF-ko. S DD-čkom, ktoré má RPF-ko, tradiové zameriavanie, máš takú istejšiu trošku hru, vieš. To je... Vieš, odkiaľ ti aspoň dojde nepriateľ. Na druhej strane, keď tomu zvýšiš prieraz na tých 26, nejak píšeš, tak zasa bavíme len o tom, že čo s tými 26 spravíš, keď v podstate vpredu je 27. Jako? To tam si skončil. A to je 30, to už ani nemôžeš pomýšľať. Takže stále sa dostávaš v podstate do... Jakože stále sa dostávaš len nahor na nadstavbu a tam si skončil. Tak na čo sú ti tie viečka? Ako na dve veci, vieš to. Jako, hen ten odkaz je dobrý. Little White Mouse to tam hodne pekne vysvetlil, musím povedať. Tam je to veľmi dobre urobené. Ale... Minotaurovi... Jako pozri sa, ja mám niekde nejaký klip, kde som s Yue Yangom vycitadeloval Minotaura, takže nestihol si možno dvakrát vystrelať, ja som ho zrušil na citadeli, ale... Ale akože... Minotaur ich dostal 16, tak akože ten je smutný a pozerá. Smolensk inak po novom, hej, on tu mal práve, tuto mal tuším 30, tak on tu mal 16. Takže aj Smolensk tu už má akože je hovno papier. To znamená, že tam je to fajn. Yuanga kapitána, chceš vidieť? Yuanga, ale Yuanga mám teraz, neviem či po starom, či po novom. Neviem. Tak to. Tam ani jevečka nemám, ja to mám nakliknuté, že brf. 12 bodov v strede. Áno, lebo tam je ten Quarong. Quarong má HP perk zvýšený a demoličaka zvýšeného. Toto je na rýchlejšiu palbu, to je na rýchlejšie nabíjanie torped. Inak tam iné body neostali. Takže mám Yuanga urobeného takto, ale mám tam smoke, aj napriek tomu, že mám modul na radar. A samozrejme v tomto rozpoložení ešte, keď už sa bavíme o IVčkách, ktoré tam nie sú, je tam len 21. Takže aj s nimi v podstate si out of úplne všetko, jo. Takže to sa fakt bavíš len o tom, že šupuješ DDčkám, ktoré majú 19. A podobne, tak toto je fakt len nastavené do DD-ček. A porozbíjane doslova granáty o všetko ostatné, okrem teda možno Minotaura a Smolenska. A týchto low, v podstate lowkových. Wooster inak pancier, on mal, čo dostal? 25-ky. Teraz neviem, či mal 25-ku, typek. Ale vydržal celkom dosť, no dobre. Každopádne toľko IV-čka, ty vole. To už...
No. Jako ja si myslím, že za mňa Wooster hodne veľký buff a ostatné veci, kámo, neviem normálne. Ostatné veci som taký z toho... Ten Colbert bol papier aj predtým, teraz už bude... Teraz akože 21-16, to je... To je, on bol vždy bol akože kartónik doslova. Po novom už by nemali pomôcť ani tie večka, tak neviem. Ale ešte raz opakujem, kto si chcete prorodiť kapitánov, treba kliknúť na ten článok, ktorý je na internete, alebo prípadne v prístave, kde je Dáša s tými zubami vysmátá a priamo tuto, namiesto tohto je zúčastniť sa, alebo potvrdiť, alebo zapojiť sa do akcie, alebo čo tam je za tlačítko, treba to stlačiť a máte preškolenia kapitánov až do 16. máte za nula, máte to za dara. Takže všetky tie vaše možné skilly a všetky vymysly a nezmysly sa dajú meniť. No jo no, tak akože rozmýšľam čo s tým, rozmýšľam, že či ideme zobrať ešte Colberta a pôjdeme s Colbertom niekde niekoho upalovať, aj keď sa mi Colbert doma aktuálne možno menej užitočný ako čokoľvek iné. Čo je to Lapland? Burzum, Marty hovoril, že je tam napísané, že je to Smalan, ktorý je ako keby kopia na teste, alebo jak to tam hovoril. Či čo to je? Niečo také. Je to nejaká testovacia verzia Smalandu. Asi. Takže. Tak to tuším, padiku, ahoj. No, ja som teraz Smolenska hral, ty vole, hozeky. Takže neviem. Na Smolenskovi sme zistili, že bez jevečiek neprerazím predek tým lodiam. To znamená, že jevečka by som tam mal mať aspoň na to preraženie predku. Ty kokos. Inak sa mi neoplatí, na ten predok sa nedostanem, pretože keď tá loď je v piči ďaleko, no neviem, ty vole, ten Smolensk to je... Jako, dobre, no na jednu stranu chvála Bohu, hej. Že Smolensk nebude taký šialený, ale tak, není určite v hre Super Yamato Yashima, ešte není v hre. Do prdele. No. Yashima ešte nie je v hre. Tož. S tým hydrom. S tým hydrom si môžem ísť akurát tak. Jako mám predĺžený starlecký, ale... No, ja potrebujem, to znamená, že Smolenska rozbijem. Hečkami normálnymi to úplne stačí na neho, na smolu. India sa demojná, môžem smutne pozerať a maximálne dávať ohňa a toto maximálne ohňa bez zapom. Tak to je... To bude vtipné, no. To bude vtipné. Inak Yashimu, pokiaľ Yashima dojde v tom rozpoložení, v jakom bola na teste, je ako minulý mesiac, keďže ešte marec, je keď dojde tak, jak bola na teste do minulého týždňa, kým som mal naučiť, alebo ešte do víkendu, tak ty vole, ako, to si môžu nehať, rovno celú tú loď môžu nehať. Ale ten Wooster, ty vole, ten Wooster, to máš pravdu, ten Wooster, ten dostal akože pekný plus. To je hodne dobré. S tým Woosterom. Ten je hodne splusovaný. No dobre, 16-6 dostrel, takže sa ideme dostať niekam na dostrel, mimo Demojna. Demojníka si pohlídam, mám taký dojem, Demojník im dojde na 10 kg, ten by mohol aspoň dohrať 50 krát medzi tým. Hindiasa vidím, ten je v piči vzadu, ten tam už ani není, takže dobré. A Demoines, dobre, tak ideme do smoku a ideme. A ideme sa teda pohrať s tým Demoinom, ktorý aktuálne bude brať niečo. Tak uvidíme, jak sa mi to podarí. Demoin sa opravil do piči, no a není ho vidno, nie. No tak, A celý môj tým ide na opačnú stranu mapy. Aj s tým Conquerorom, s HP perkom.
Mrt. Vidr... Och. Nebudeš sa rozčilovať na touto hrou. Táto hra ti prináša radosť, uspokojenie a potešenie na všetkých úrovniach. Tvoje zlé myšlienky ťa opustia. Samovolne. Jak stolica. Pičo. Tak, dobre. Mohol som strelať po lodiach, takže dal som si smog na to, aby som tu kempil. Díky. Velice príjemná záležitosť. Chcem ísť zobrať ten heal. Demon mi v tom vadí. Spolieham sa na to, že mu tu napaluje na stred lode, teda kým tam má nejaké HPčka. No, tam už toho veľa neurobím. A to už je mimo. Dobre, mňa už není chvala Bohu vidno, pretože môj dostrel, samozrejme, svietiš len na tú zelenú znáku, máš dostrel. Ja sa pozriem na naše Yamato. Jose Antonio. Ty kokot! Jose Antonio. Né, ty vole. Ale inak, pravda. Táto hra je niekedy ako telenovela. tak možno pre mňa... Pre mňa v podstate veľmi zaujímavý nick, to asi možno vychytal. Ja chcem zobrať akože normálne ten heal a chcem sa zavrať do smoku a dávať do toho gekačka akože bomby šupy, ale heal je odo mňa ešte kousíček a potrebujem sa k nemu dostať, potrebujem sa vytočiť a potrebujem odísť mimo spotu od toho gekačka. Mám 10 km spot. Pre mňa by samozrejme bolo najlepšie to gekačko začať obsypávať už teraz, ale akože ten heal pomôže dosť dobre a hlavne celému týmu. Takže tentokrát myslím týmovie, jo. Takže bohužiaľ, môj damage ide stranou aktuálne. Tak. Heal je doma. Po výstrele z kouře mám hovno. Dávam mu stred lode nadstavby, hej, to je jediné to, čo vlastne de facto neprerazím, akože ak kdekoľvek inde dopadnú tie granáty, tak je to vriti. Jasné.
Vlastne pod osmovku, tak ty víš, more, ty si snajper. Snažím sa zajebať diekačko skôr ako to ahojo z tej ľavej strany. Keby sa na to niekto pýtal. Dosť zaujímavo si Wargaming vysvetľuje pojem saturovaná časť, ale však dobre. To už sme vedeli aj predtým, že proste Wargaming saturované časti má úplne v piči. Jose Antonio! Ľudia, venujem niekomu Joseho Antonia. Kto chcete Jose Antonia? Jako ten typek je full HP neškrabnutý. Jaj. Inak ja by som sa mázič normálne nesmial, ty vole, na tom víre, lebo ja som nachcípaný. A dneska to bolo strašne vtipné, došla kolegyňa, teda kolegyňa suseda. A suseda mi hovorí, že došla im do roboty kolegyňa, ktorá sa vrátila po dvoch týždňoch z Itálie. Tak jej hovorím díky. Ja som bol mierne nachcipaný, ty si mi to zmenila na korunu. Dúfam, že to bude vtipné. Ako ja neviem, ja som dneska na Slovensku videl, na Facebooku sa šírila fotografia z lyžiarskeho strediska v Jasnej. A ty ako to je niečo, čo proste tí ľudia to majú vychytané, ako ľudia sú debili. Jako v všeobecnosti treba povedať, že ako ľudia sa chovajú fakt ako stádo priebaných ovec. Ako zober si, že decká, všade sú pozatvárané školy, škôlky, pičoviny a oni nie sú zavreté preto, lebo akože majte voľno, ale sú zavreté preto, aby sa tí žiaci nezdružovali na jednom mieste, vo veľkých skupinách ľudia nedostali akékoľvek ochorenie a fakt sa nejakým aspoň, dokonca nejakým snahou je spomaliť to šírenie vírusu, lebo on sa šíriť bude a len teda chcú ho spomaliť, kým bude, neviem, efektívna liečba, neviem čo, ale ako je to nejaké preventívne opatrenie. Tí ľudia majú ostať doma. Keď máš, kurva, zavretú firmu, robotu, prevádzku, školu, škôlku kvôli karanténe, tak znamená, že sedíš doma do piči na riti. Díky za follow, vítaj. A dneska fotografia, jak polka ľudí z Bratislavy sa zdvihla, povedala, decka má v škole voľno a ťahala do piči do Jasnej na lyžiarske a všetci sa chodia lyžovať, lebo však pome na sneh. A fotka, jak x stoviek ľudí stojí vo fronte niekde na svahu. Vedľa seba natlačený, jak sardinky v tom úzkom koridore, ty vole. Jako tá logika, hej. To je... Ale dobre, oni dneska vyhlásili na Slovensku, neviem ako to máte v Čechách, ale na Slovensku dneska je mimoriadna situácia vyhlásená. A od pondelka, od zetra sa zatvára, neviem koľko ešte vecí sa zavrie. A od pondelka musia byť zavraté určite úplne všetko, vrátanie tuším hraníc a barov a pičovinu, otvorené budú len reštaurácie a potraviny. Dokonca aj nákupné centra musia fungovať tak, že môže tam byť len tuším otvorená drogeria a potraviny, všetko ostatné bude musieť byť zavreté. Lyžiarske strediska zavreté, kúpele zavreté, všetko zavreté, no uvidíme. Koľko dovtedy ľudí sa stihlo nakaziť? Aktuálne
posledná správa bola, že bolo ich dneska okolo obeda 16 na Slovensku, teraz ich je 21. Neviem, či našli niekoho ďalšieho, viem, že dve z toho boli učiteľky, ktoré už boli od tej nakaznej učiteľky v tej škôlke. Tam je veľký predpoklad, že pokiaľ tá učiteľka nakazila svoje dve kolegyne a majú potvrdený ten COVID-19, tak akože je dosť pravdepodobné, že asi nakazila aj celú triedu, ktorú tam mala. Zjavne tie deti to doniesli domov. Takže predpoklad, to je práve to, že ten nárast asi sa bude, asi ten nárast bude, len tam je práve o tom, že ono dneska u nás to povedal dobre náš premiér, to hovoril dneska dobre, on hovorí, že ako žiadna krajina v podstate nezvládne na svete de facto sa postarať o viac ako percento populácie, že pokiaľ by sa nakazilo len percento populácie v danej krajine, tak žiadna krajina nemá kapacity na to, aby to vôbec vyriešila, pretože tak to je pravda, hej. Jako to sa v podstate bavíme. Ako to sa bavíme na Slovensku, to sa bavíme o 50 tisícoch, tuším. Alebo 55 tisíc. V Anglicku to je... To je akože v Anglicku a podobných krajinách, kde sú x miliónov ľudí, to je šialené. V Čechách sa bavíme o 100 tisíc nakazených a to sú čísla, ktoré prevyšujú ďaleko viac Talianov a podobne a Nemcov. Jako, neviem, či niekto z vás počul Merkelovu, ktorá de facto povedala, že Merkelová očakáva, že môže sa nakaziť až 60-70% Nemcov, ale... Jako áno, no. Na jednej strane to pôsobí ako chrípka, takže kto má v podstate dobrý organizmus, tak to prejde ako nejakou ľahšou chrípkou, takže až taký prúser to není. Bohužiaľ, tí starší a tí oslabení, týmto môže spôsobiť hodne vážne problémy. Takže ako je to hodne nepríjemné, takže nemalo by sa to šíriť, kým na to není nejaký 100% legal alebo liečba, to není len, že položíš si s paralénom. Takže mali by sa ľudia dávať pozor, takže pokiaľ náhodou máte vedľa seba niekoho staršieho, tak by to bolo fajn dávať na ne pozor. Tak no. No dobré ľudia. Rusi píše, že volá mobilnú jednotku, aby otestovali, či mu nejebe na hlavu. Rusi, to ti ja poviem aj bez testu. Tebe to jebe už dávno a veľa. Dobre, na dneska ND šľus, ja to radšej zakončím slušnou výhrou s neslušnou loďou. Povedali sme si všetko o aktualizácii, aspoň väčšinu vecí, tie večka sme rozobrali zľava, zprava, z vrchu, zo spodu. Dokonca aj s tabulkou, aj všetkým možným, takže dúfam, že sa páčilo. Rankedy v podaní mojom dneska úplne celé zle, akože. Toto je úplne, že celé zle. Takže fajn. A tak, OK. No, ja som mierne nachcípaný, ale normálne som prechladol, takže dúfam, že to je len prechladnutie. Ja by som bol inak v prdeli, pretože ja mám chronickú obštrukciu plúc, to znamená de facto celoživotný zápal plúc. Takže pre mňa akékoľvek zápalové ochorenie, ja mám pravidelne aj mám problém s tým. Ja, to nie, že by som to nefajčil samozrejme, však mi sa to tak páči, ale... Ale akože budem aspoň budete vedieť, ale pozri sa, ako... Môj nick je normálne pôvodne skrátený nick Black Death, čo je v podstate čierna smrť, respektíve čierny mor, ktorý postihol Európu niekedy, neviem, v koľkatom storočí, ktorý vzišiel vlastne z baktérie Yersinia pestis, jak to volalo, roznášali to vtedy krysy, hej. To keď si predstavíš Rusiho, tak to je tiež taká krysa. A v podstate zomrela na to vtedy polovica populácie v podstate v Európe, alebo koľko ľudí to tu vtedy pokapalo. Takže ja osobne si myslím, že ako pokiaľ som vznikol z takéhoto niečoho, tak ako nejaký koronavírus, čo ty vole. No dobre, hlavne dávajte sa na seba pozor. A buďte opatrní na seba, na okolie, dosť nerobte nejakú extrémnu paniku z toho, ale majme sa radi. Každopádne, môžete sa pripraviť, že aktuálne, nakoľko bude všade, kompletne všade de facto sú aktuálne pozatvárané veci, tak najbližších niekoľko týždňov budú prepadnené servery ešte na loďach. Takže bude toto ako ďalšie dvojtýždňové Vianoce, plné servery, stále budeme mať s kým hrať, víkendoví hráči od rána do večera, takže začína nám minimálne dvojtýždňový najbližší víkend, to je super, fajn, OK. Tak, toľko všetko dneska k tomu, priatelia a nepriatelia. Ja sa vám normálne pozriem na to, že či náhodou niečo nešupneme. Ale šupneme a viete čo šupneme ľudia, dneska vás normálne pošlem niekomu, nech niekomu niečo vyžerete. Ja končím stream a ja vás pošlem na hosta a viete, nepošlem vás na hosta, dneska dáme raid, dobre, dáme raid.